Minecraft je skoro najpredávanejšia hra na svete a určite kedysi aj na YouTube možné vidieť videá, prečo Minecraft upadá. My sa pozrieme na to, prečo Minecraft 2009 v švédskom meste Stockholm a o pár rokov neskôr v roku 2014 Minecraft odkúpila spoločnosť Microsoft. Dajte odber, like a pozerajte ďalej. 2,5 miliardy dolárov. A teraz sa poďme pozrieť na to, prečo Minecraft upadá. Minecraft kopal jaskyne, bojoval s creeperom, ale po viac ako 15 rokoch sa objavuje otázka: upadá Minecraft? Alebo sme len my vyrástli? V roku 2009 to bola pixelová hra o kockách, bez cieľa, bez grafiky, ktorá by ohúrila. Práve v tom bola jej sila, plná sloboda. Aktuálny svet, kde si Minecraft ti dával priestor tvoriť vlastný príbeh. Roky 2012 až 2016 boli zlatou érou. YouTube explodoval. Gogo, Ment, Selassie, každé let's play, každá animácia, každý song bol udalosť. Minecraft nebola len jazyk internetu a spájalové updaty nič zásadné neprinášali. Hra, ktorá kedysi inšpirovala, sa stala známou až príliš dobre. Internet sa zmenil. YouTube nahradil TikTok, ktoré im dajú rovnaké uspokojenie. Minecraft bol pomalý a trpezlivý. Dnešný internet nie je to len Minecraft. Každá veľká hra raz upadne. Fortnite, Among Us, Pokémon Go, rovnaký cyklus, boom, popularita, presítenie, nie preto, že by hry boli zlé, ale preto, že ľudia sa unavia aj z dokonalosti. Možno Minecraft neupadá, možno sa len presúva, objavujú prvýkrát, pre nich je to nové, ale pre nás už je to staré proste. Prečo nás Minecraft už neudrží, tak vedel pohltiť na celé hodiny? Nie preto, že by bol dokonalý, ale preto, že bol jednoduchý. Každá nová jaskyňa bola objav, každý diamant, recept, optimalizujeme farmy, sledujeme tutoriály z hry, ktorá bola objavovaní, sa stala hra o efektivite. Aktívna je zábava. Zmenila sa aj komunita. Kedysi si hral aj servery, pravidla, monetizácia. Kedysi vznikala spontánne, má dnes často jasný cieľ, sledovanosť. Minecraft sa stal profesionálnym, tým prišiel o čas svojej nevinnosti. Veľa ľudí hovorí, že Minecraft upadá. Možno je problém inde, možno od hry čakáme niečo, čo nám nikdy nemôže dať pocit, keď si prvýkrát prežil noc v drevenom dome, ten strach z tmy, ten moment, keď si pochopil, že svet je nekonečný. To sa nedá zopakovať, nie kvôli hre, ale kvôli nám. Minecraft dnes funguje inak, nie ako hlavná hra, ale ako návrat. Zapneš ho na chvíľu, postavíš si niečo jednoduché a potom ho zase vypneš. Nie preto, že by ťa nebavil, už hľadáš iné veci. Minecraft sa stal miestom spomienok a to je jeho najväčšia sila. Alebo len my nemáme čas byť. Možno problém nie je v hre, možno je problém v svete, ktorý je rýchlejší, hlučnejší, plný vecí, ktoré Minecraft nás učil spomaliť, ale dnes je spomalenie luxus. Minecraft možno už nikdy nebude tým, čím bol, ale to neznamená, že zlyhal. Splnil svoju úlohu, dal celých rokov, si ho zapne niekto iný, položí si tú istú otázku: upadá Minecraft? Alebo my sme len vyrástli? Takže ľudia, trošku vám to predĺžim. Chcem povedať tým, že musíte dať odber, like, do komentu napíšte, či vás takéto dokumentárne videá bavia. S vami bol Gaming Mr. 12 a čaute.